Dobre, Mirko. Takže teraz začína sa finále. Waterfall Gaming versus Bull Esport. No, uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Mierny favorit to. Slabo ťa počuť, Sklo. No a Bulls Esport myslím, že vyhrá, ale neviem. Ťažko povedať. Uvidíme. Je to mapa kábel. A ten mu išiel do chrbta. No tak. Ale prečo sa nehali pokúchať? Vyzeralo to tak. Ale Fortis si taký retardovaný decko malé, ale pôjdeme do ministry dozvolená. Fortis mi spamuje môj chat. Čo tam píše? Aj, že je retardovaný. Sám o sebe, chápeš? Jaj. Takže z iného vesmíru si píše. Čak to je, keď s ním hrám CS-ko, to vidím. No veď a on je slabý strašne, ale tak v pohode. Ale no, Miro. Nebudeme ohovárať tu verejne. Ja, jasné. Dobre, takže začíname zápas. Začneme. No a som zvedavý, ako dajú rozostavenie. Waterfall Gaming, ale vyzerá, že jeden dlhú. A ostatný... Jeden dlhú, ale ostatní idú na Bčko. Mid nekryjú. Takže uvidíme. No ale Bulls Esport pôjde Bčko, tak či tak pôjde cez drop. Takže, ale Cinetic chce asi vyhodiť hráča hore. Haha, Lagerko dáva tým pádom frag. Krásny druhý od Cinetica, od Kugis dáva frag ďalší. Kugisa. Teraz jeden čítam. Ale Srnkis tam ešte... Srnkis teda teraz pekne s Metodom zahrali. Metod je schovatý v tej bude, no a o Srnkisovi ani nevedia. Krásne teraz. No a Bulls Esport ako Kugis dal 2 fragy a ostatný... Ostatný fail. Ostatný fail. Mám ťa pozerať od Fortisa. A ja jeho zdravím. Šéfa jedného primáckého. No a... No, takže ľudia, máme tu druhé kolo. No a teraz dali dvoch na long, jeden ide síce na mid, Lagerko. Hej, vidíme, že idú do Forsu, Bulls Esport. Všetci majú také vesty. Bulls ide pravdepodobne cez drop zasa, alebo... Long alebo drop. Ide Bčko. No určite B, to je jasné. Fake to nebude. Neverím, že by Bčko fejkovali. Jeden je vzadu, na platforme, jedno CT. Onka ide spodom. Konkrétne to Metod, ktorý vzadu... Váci s Wolfom pôjdu asi cez drop pravdepodobne. Čakaj, kým smoke uplynie. Kugis dostal full hečko. Ale za to o nich Kugis už vie. A vie, že je za bedňou. Metod krásne prvý Metod brokovnicou. Ale už má celkom tak ubraté. Cinetic ďalšie 2 piky v drope. No a AMK ide naspäť, ale ide akorát do chrbta. Peďo už. Peďo ho. Posledný teraz sa celkom oplatilo CTčkám kúpiť brokovnice. Respektíve Lagerko. Určite áno. Zarobili chlapci. A Bulls Esport musí ísť eko. Full eko, áno. Ideme, vyzerá to. Pôjdu asi rush. Tak, ale jeden je AFK, dva sú AFK. Už hrajú. Opäť majú stále tie brokovnice. Zas skúšajú to Bčko. Ale Kugis spadol na mide. Tak. Jeden rush, AMK dostal Bčko. A ten aj umrie. Cinetic to hrá pekne do fragy. No a Wolf čaká. No ale akurát mu ide. Peďo mu ide. No posledným ostáva. No ale Peďo zabíja brokovnicou, takže nič moc nedokázali. Mohli to radšej rašnúť, keďže mali eko. A teraz Bulls Esport môže kúpiť. PHKčka. A zase idú skúšať to Bčko. Tak, to je jasné, na tejto mape sa chodí pomaly stále to Bčko. Stále to Bčko, hej. To je také ľahšie dobiť ako to Ačko. Tak, je to veľký plant. No ale... Je tu nejaký naučený flash od AMKčka, má nejaký super naučený pop. AMK ten udil do smoku.
troška ho nahitoval. Tak obidvaja. No. No ale teda veľmi dobré pozície. Ťažký full out, ale ani ho nehitli, ani jeden. Za to on jedného hitol. No a Kugis ten čaká. No vyzerá to, že budú otáčať na Ačko. Pomaly. Presne tak. Ale bomba, Ale už aj tá smoky. smoky padajú na B. Krásne open teraz od Woffa na Sankisa. No a bomba idú otáča Ačko, idú na Ačko. neskutočný fake, opäť im to Ačko. vyšlo. Teraz si to išlo, všetci sú na Bčku. Všetci sú na Ačku, Všetci- na Bčku a oni idú A a toto bol krásny, aha, naozaj. Kugis dal Tie- zlý smoke. No ale, Už no, teraz tam si spoluhráč ešte. uvedomili, že to je fake. Naozaj krásne fakeli, toto bol ukážkový fake. Kugis je celkom v dobrej pozícii, keby sa pozera. Má jedného za Pierce sebou. teraz Wolf No, taktiež. Pierce. On puli. Aj Zabíja Kugizov. ďalšieho No, Kugis. ostal Metód, ale Metód asi bude Posledný saveovať. Metód, hej. Abo nejaký ten exifrag. Bude si chcieť dať. Toto je zaujímavá pozícia na save. Tuto by som určite nesaveoval. Nikoj, CSGO, áno, je to v finále toto. No a toto asi vybuchne pravdepodobne. No, Ešte nie. ale ten Metód si dal veľmi hlúpu pozíciu. Keď tam niekto išiel, tak určite by si to teroristi čekli tú stranu. Takže tam to bola asi najhoršia pozícia, na ktorú mohol ísť saveovať. Čiže mu nikto nešiel. A našťastie mu tam nikto nešiel. No a Peťo si dobral RPčko. Pôjde asi Uvidíme, na kam long si s Lagerkom. Lager 5 Tak, hit tak. skorej. Peťo Uvidíme, ide. čo predvedie Cirkis na B a P90 v rukách Baciho. Bol ze sporo do 5 idú na to Bčko skúšať. Tak, klasika. Uvidíme, či predvedú nejaký fake ako posledné kolo. No a tam je Srnkis, ktorý kúka a vyhodil Metoda hore. U stromu. Takže tiež dobrá pozička. Hej, ten strom je veľmi silný. No, že by to išli fakenúť znova. No, Wolf kryje No, lebo dvaja nám ide. Fortis, nejdem ťa pozdravovať. Si teplý. No. 3 sa bude snažiť tým APčkom otvoriť ten long nejak. Akurát, že oni nemajú... Akurát Srnkis je vo veľmi dobrej pozícii, no ono... No ale pôjdu asi to B, už sa pripravili. Pôjdu B. Ale bomba ostáva. Bomba kryje mid, Bomba takže je vzadu. je to celkom... Také zaujímavé, že? Že prečo idú do B, bomba tam není, pozri sa vieš? na flashe. 3 krásne teraz otvoril na Metodovi. Ale nádherne sa mu podarilo dať pick Openovi. Krásne Ale ešte teraz tam na je MKčko. Ešte Srnis. tam je Srkis za plantom. Za tým plantom, Prvýkrát. ale nikto o ňom nevie. Nevedeli o ňom chalani. To sa krásne upredovali. A No, teraz krásne Ale Kugis teraz dobre zahral Kugis to pekne. zachránil. Čiže vyhrávajú Bol toto to kolo. fail. Stelzorg si kameru na Metoda. No ale Metod začal ako nepredvádzať, že by nejaké extra Tak. výkony. Žiadne výkony, práve naopak. No ale CTčka idú rašovať mid a zasa idú pred Bčko. Teraz im idú do chrbta. Tak, No. tak, chalani majú eko a Ale veľmi rýchlo vzadu, Wolf to kryje. Wolf si to kryje a vie o ňom. Vie ešte aj o tom druhom. A toho len tak dal. Šancu. Hej. Tak ono to nie je ľahké dávať fragis, keď ti beží hráč. Wolf full out na diaľku. Lagerko dal jeden pík. Lagerko ostal. Ale bomba je tam stále ešte. Bomba. Nešla na Bčko, teraz už akurát sa Hej. snaží tam dostať. No a Lagerko No. bude. No ten Wolf No. vyzerá ako veľmi solidný hráč, tímový. Čož je veľmi dôležité. Som teraz z týchto zápasov, čo som mal možnosť vidieť, neviem ako je to v iných zápasoch. Nevidel som ho hrať. No toto vyzerá teraz na veľmi 3-3. páči na tomto turnaji. Lagerko akurát tak bude možno sevovať nejakú ganu, ak tu je. Že zobral sa AWPčko akurát. Dobrá lapečka, bude ho saveovať určite, jasné. Ono ľudia, ak sa pýtate, či je táto mapa T alebo CT sided, tak respektíve, že na ktorú stranu je tak viac naklonená, tak ono, táto mapa je taká všelijaká, niektorí hovoria, že to je T strana, niektorí hovoria, že je to podľa hráčov. Ja môžem povedať, že ja sám som povedal, že asi skôr tá strana je silnejšia, preto
Predsa len je tamto Bčko, ten veľký plant, ktorý teroristi zase nemajú taký problém dobiť. Sú tam v pohode smoky, ktoré si môžete hodiť. Takže určite to Bčko sa ľahko dobíja, tým pádom naozaj tá mapa je tak situovaná, že viac tá T-sided než CT. No a teraz ešte dva na mid, long asi nekryjú CTčka. Vidíme, že Ale zasa Peťo má pekný Espory tu zasa idú na to Bčko. preto Skúšajú to stále. krásny pick od AMKčka na Metoda, ktorý umiera na tej dlhej. Keď ju vytiahol. Metod je dosť ospievaný v čete, ale to si zatiaľ nič. Takže neviem. Neviem ani ja tiež ho nepoznám. No ale tu na Srnkis zasa je v tej svojej pozícii. Peťo AWPčko, ale misuje dvakrát. Krásny AMKčko open na Peťa, ktorý Ale Srnkis je tu na šikovne schovatý. Čaká, keď budú skakať hráči. Krásny Vaciho open asi netýka. Teraz naozaj Srnkis veľmi pekná hlava na Vaciho. No, 3 si ho postrážil. Veľmi pekne. A posledný opäť saveuje Lagerko na Ačku. Tentokrát má Lagerko dosť dobrú pozíciu na save. Tuto naozaj si hráči niektorí čekujú, niektorí nie. Väčšinou tu nikto nečaká, takže ak ho budú hantiť, tak má šancu dať niekoľko pekných fragov. Vidíme, že ale všetci teroristi idú cez long. Sťahujú všetci rovnakým smerom, aby sa vyhli práve nejakým tým exitom. V prípade, aby nestratili AWPčko. Takže určite hrajú múdro. A vidíme solidný play od Bulls a zaslúžene vyhrávajú. Porte sa pýta akurát, že kto je to kurva Metod. Metod, Cyrila Metod, nepoznáš? To bude asi jeho, to bude Cyrilov brat. Asi neviem. Helo, začne sa smiať, chat, pobavíš určite. No, Ale teraz, aha, Peťa vyhodil hore na boost. tak, to je dobrá pozícia. Peťa už je smoku, ak sa nemýlim, je to tak? Ako Vovie, Teraz nevidím, on On sa tam opäť fulí. búbol kamera. Peťa stále tam ostáva schovatý, nepikuje ho vôbec, keď vystrá všetky náboje. Ale aha, výborná pozícia, Peťo, veľmi pekný frak. Ale Vaci- teraz. HMK Vaci zasa si to otvára postrážil. na Ačku. Peťo si nestiel prehodiť z grána na celý život. Keby si No ho ale prehodil, chlapci, dovolím si tvrdiť, Bulls že Esport má teraz šancu. pekne to zasa dobil. Opäť. Bčko. To Bčko im ide Pravda, strašne Lagerko. dobre. CTčka si ho Lagerko. nevedia pokryť to B. Hej, nevedia, máš veľkú pravdu. Lagerko opäť saveuje, tentokrát už si myslím, že tečka po ňom pôjdu. Už si ho nenechajú savenúť. Už nechcú, aby saveol, lebo keď si všimneš, on umrel len 3-krát ten Lagerko, to znamená skoro stále saveoval. Teraz opäť sa na tom istom mieste. Hej. Ale nikto po ňom nejde, čože je také celkom... No keby sme žili 4 teroristi, určite po ňom idem. Ani nie tak kvôli tomu, že mu zoberiem peniaze, ale skôr kvôli tomu fragu, aby som ich trošku zdecimoval, tých CTčka. A, no, A teraz aha, rak. no už vedia, kde je. Teraz bude Hunt. Hantí ho jeden, Ale ale iba AMK. jeden. MK. No a toho tam nenájde to. Tak nemáš šancu. Stíhani. Poval sa hlboko. Zatiaľ veľmi pekne tým. Ako ten Metod je ako... Metod je nejaký moc známy tam na tom čete. Hej. Metod, no ja som ho nikdy nepočul a to ja poznám celkom. A hlavne Fortis, 2-3-5 sa No. s ním ako hejtuje, to ako tam, kámo, keď to čítaš, to je... Metod je celebrita. Hej, to je niečo jak ten čo tam hejtoval asi pred 2 hodinami. Ten čo hovoril, že najlepší v čete. Asi. No dobre, máme tu ďalšie kolo. Vidíme, že Metod si zobral AWPčko do toho Chicken Houseu, skúsi tam nejakých piknúť, či pôjdem na to B. No ale teraz viac menej idú Ačko, teraz... Toto sa mi od CT veľmi páči, otočili celý svoj play, hráčov povymieniali na stranách, aby sa skúsil dariť, vidíme Ale Peťov krásne open na Peťo longu. teraz zistil, že idú Ačko, takže z Bčka Hej. sťahujú. A už tam je Dobre. Lagerko v dverách. To Peťo vykáva dal krásny frak druhý pik, ku Gisovi. tretí pik od Lagerka. Peťo si dá pravdepodobne 4. pik, ak sa mu všetko zadarí a je to Ale tak. aha. No, Peťo. Cinetic skoro.
No ale Asi si vzal som to na takom dobrý profe. timing. Teraz pohoreli išli Ačko. No, Tak. že vraj SOTMRMOSES, neviem čo je to za nick, v čete, že Metod je boh. Takže Tak, vedeli. tak je to nejaký jeho kamarát. Asi to bude nejaký jeho kamarát. A lietajúca kotva a za to má byť známy akože? Sa dávajú do ňoho, ty koko. Chudák Metod. Tak, to nie je naša starosť. Ja len tak ako komentujem, aby sa Chápem. vedeli, že čo sa to dám. Ďakujem ti za info, určite pobavilo. No tak ja je celkom ako... Teraz vidíme, že Peďo aj s Metodom si kúpili opäť AWPčka. Hádam, že Metod opäť je v tom chicken house a snaží sa pikovať na ten long. Uvidíme, kde je Peďo. Momentálne sa mi nedá prehodiť kamera, lebo sa mi to buglo. A vidím, že Peďo pikuje Ačkový long s AWPčkou, veľmi silná pozícia. Ale opäť Bulls múdro, čo mi vychádza každé kolo, tak to No ale- skúšajú opäť. Metod No, ale KVPčkom. teraz vyzerá, že Waterfall už našli recept na to, ako neumierať prvý, takže Lagerko pekne otvára. Metod sa pozdraví, Na ale Václav. poviem, že teraz mu tam budú vybiehať. Metod Či prvého vyšiel, Misol. trafil. A Teraz dostal od Predirsa hlavičku. hlavu, áno. Jeden je na blízko, Takže toho by mal Kukis rýchlo zabiť. No ale Kukis to pokazil. ale zasa Synetis, ten tam neuveriteľne hrá na tom plente. Pravda. Synetis si skacká. Vieš, že tam kde si Posledný je- približne je. WoW, ktorý sa bude snažiť niečo zmeniť na tomto kole, 3v1. Dvaja majú za málo, krabicou čiže- na longu. Šanca tam je určite. Tak uvidíme, čo sa za 10 sekúnd sa mu ale asi nič nepodarí, takže usejuje túto zbraň. A opäť jeden ho rašuje. Výborne od WoWa zahrané. Ale nevieš, že v tomto, tej budke, Odtiaľ si ho Peťo počkáva, pekne si ho zabil. áno, áno. Zatiaľ 5-5. V tom čete sa majú radi všetci, ako vidím. Tamto hláskou prekvitá. No a teraz zasa pôjdu, Bulls Esport zasa pôjdu cez drop. Ako vždy. Vojčet už jak restovček, no, klasika. Už jak rest powered, my friend. Prosím ozaj za follow. Poprosím nejaký ten follow. No, rašujú drop, chalani rašujú drop. No, umiera prvý Kugis. Bol by som rád, ak by ste mi followili môj channel. Cinetik zabíja ďalšieho. Ale, aha, teraz krásne. dva Teraz refragy. Bulls Esport pekne. No ale Metod tam čaká. Celkom dobrý camp má. To dáva prvého hráča. No ale sa mu teraz nepodarilo. zasa netrafil. Krásne tradol. Krásne No, Aňovka. a Peďo má situáciu. Dobrú situáciu, 2v1, šanca určite je veľká. Peďo je skúsený hráč. Uvidíme, či sa mu podarí toto kolo dať. 2v1. No ale, Chalani o ňom nevedia. ale že nepočujú, on dupal, už bolo. Už ma o ňom počuť dávno. Tie smoky ho úplne kryjú, to znamená, on sa k ním dostane až úplne na blízko. A teraz akurát... Teoreticky to kolo. A teraz Ale nevie no. o ňom, nevie o Nevie ňom, Peťo. stále nevie. Pochybne, že tam bude kúkať. No ale som tam naozaj No, vyskočil. pozrel a AMK akurát bol pripravený. Kebyže nerobí to Peťo vyskočil. switchovanie, kebyže si neswitchuje, tak by to dal. No No, ale určite hlavne vyskočil hlúpo úplne zbytočne, nechápem na čo. On by ho dal, ten Peďo, keby nevyskočil. Tu sa trošku pomýlil. To sa stáva. A pekné kolo pre Bulls Esport, ktorí vo Force Buy, Ako že pekne. tekov dali pekné kolo. Naozaj pekne chlapci. A uvidíme čo ďalej. Predvedu uvidíme, že Metod dá len z 5-7, to isté Frankisa, len s Famasom. to je ich obľúbené Bčko, ktoré im už vyšlo 6 krát. Takže A čo vidíme, že Lagerko je boostnutý hore v drope, aby videl do dropu. aha, Na horné poschodie, uvidíme, či niečo sa mu podarí tam dať, keď si vyzne smoke. Pokiaľ mu tam niekto pôjde. no ale vyzerá, že hej, že má dosť dobrú pozíciu, ale už A pôjde mu už tam a- už To nemal už šancu. Vaci bol pripravený, že tam bude niekde. Už Ale- ako čakal, len nestihol. A opäť ten long, uvidíme, či sa chalanom podarí to udržať z Waterfall. Krásny frag od Crnky sa prvý, open. Srnky to tam pekne kryje to. Určite Hečko. áno. A dvaja hráči na plente uvidíme. Krásne hečko. Za okolo 20 HP, to není moc.
No, HMK akorát stojí za spoluhráčom v druhej pozícii. nevýhodné. Hej. No a 3 tier už nemá žiadnu šancu. No, Proti 5 nepriateľom. Poberú si 6. akačka. A ešte 6. no ale teroristi nemajú toto. Nákup. Uvidíme, čo predvedú vlastne Waterfall za tej stranu. Zatiaľ toto vyzerá veľmi vyrovnaný zápas. Čo povieš ty? Vieru, držte piče, Mirko je najviac. To kto povedal Fortis? Nie, lietajúca kotva. To je big jak oči. Tower pán. Máš zlatého blúdišťaka za ním, je fakt top. Sa tam hádajú, furt sa tam zhádajú s tým metodom. Metodu robil rozruch. Teraz krásny frag od Cinetika nám ide, aj Hečko pridáva, naozaj pekne Cinetik teraz z toho midu. Dvaja teraz rushujú Gen Long. No a Lagerka je teraz oproti Irsovi, no. A posledný ostáva v tom longu. Vlastne Veci čaká. bez šance. Ale pištol myslím, takže No, bez nejaké väčšej šance. Vaci bohvie ako. No a 3 fragy. Waterfall sa nám prvýkrát v tomto zápase ujíma vedenia. Po 0-5 skóre opäť úplne otočili zápas. Už je naozaj klobúk udivujúce. Neviem, čo som to práve povedal. Ja tiež neviem, ale mám ťa radi všetci určite. O tom nepochybujem. A teraz to vyzerá zasa bečko ako vždy. Hej, jasné. No, 5 US vypomínam. ale zasa čakajú na smoky, kým uplynú smoky. Aby sa im to nestalo zasa, že... Ale nie, teraz cez smok idú rašovať cez smok do dropu. Nečakaný dosť. Pekne. Cinetika teraz zaskočili. No a Metod tam čaká, Metod dáva 3 fragy dokonca. A dá 4. Nedá. A dal aj 4. 4K. Pekný 4K. Udržal celé Bčko sám. Mirko is the best. Is best. Ďakujem vám veľmi pekne, chlapci. Jak Mirko a spolu tu není? Ale hoši. No, ale oni ma majú radi všetci. No, to nie, hej, tak to je hamba. Odmietam komentovať. Ale ty nie si s nami. No hej, lebo ty si. No a... Ale nie, dobre, stačí. No ale dobre. Takže zasa Cinetik dáva drop. Hej, Boost teda, pardon, Lagerkovi. Chalani majú len jednu máčku. Krásny teraz open od Wofa na Metoda s Vipom. On je veľmi pekne teraz. Pikol ho. A MK teraz fakeuje nejak ten mid, ale teda to bol zaujímavý flash, to neviem koho malo flashnúť. A opäť na blízko, to bude veľmi dôležité teraz 20, či bude vedieť, nebude. Tak teraz toto... Lagerko je hore, ale... Lagerko dostal hečko. Je pripravený zaskočiť dole. Krásne teraz AMKčka zabil, naozaj full autom, myslím v behu. Mal hlavu. Teraz kebyže preskočil cez ten molotov, by prekvapili ho. Hej, určite áno, ale tak zoberete to pár HP. Takže... Neviem. To riskantné, hej. Ale... Mám si dobre akačko. To je pravda. No ale Cinetik je už schovatý, aha, za fontánou. Tak. Aj zo srnky som to už čakajú to B push. Prichádza flash, ktorý nikoho neflashuje. Chalani pozerajú plant. Vidí jedného za plantom. A oni úplne zmetení, tí teroristi. Ale teraz Cinetik zle zahral úplne, teraz ho kľudne ho mohol zabiť. Teraz moc pojašenie. A hodil si zlý smoke, Vaci. Krásny pick. Teraz úplne granát 5 a to bolo úplne tam padne flash. Tak. No a Peďo dáva na 9-6, takže máme za sebou prvú polovicu tohto zápasu. Bulls Sport pekne celkom za TTčka, si myslím, že za TTčka je ťažšie hrať, neviem Ja ako... si myslím, že za TT je ťažšie, ale to už je vec názoru. Takže uvidíme. Uvidíme, či to otočia ešte, alebo to vyhrajú Waterfall Gaming. Uvidíme. Som veľmi prekvapený, že tam hrá WoW, keď sa pozrieš na tabulku a ostatní zaostávajú. Sice nie je možno moc, ale je to tam, kdežto tým Waterfall sú všetci to tam tak hrajú, tak tímovo. Tak uvidíme, ako to bude vyzerať v druhej polke za CT, či sa to otočí. Trotl 89. Mirko je najlepší brankár, čo si ty? Brankár? A v čom brániš? Ale teraz turnaj bol, tak som chydal. Tak. Takže teba pozerajú nejakí tvoji spoluhráči, alebo... No jasné, kadekto. Aj Starka, Starky. Starka ešte mi chceš povedať tvoja. Mladajte od nás bývalým a tak, vieš? To je jasné. A teraz musím platiť alimenty.
A defuzovať. A defuzovať popri tom. Takže neviem, či to zvládnem. Tak. No Už a dobre, vidíme, tu že- sme troška od témy. Tak. A teraz Vidíme, že- sa venujeme hre troška. Bomba je na mide, traja hráči sú na mide, pozerajú si nejaký push, čo si ten náhodou nepríde, to neprichádza. No. Máme pištolkové kolo, takže to je také opatrnejšie troška. Tak. Ale Vaci je schvatý v tom smoke celkom šikovne. Teraz pekne AMK s tými duálkami, čo je taká netradičná zbraň. Ale tam ešte ostáva, Lagerko tam ešte stále ostáva. Hej, Lagerko je také... Všetci to už učí náčko, Tak. No, teraz krásne. ale nečakajú, že Lagerko je... Krásna hlava od Peďa. Pridáva tu, No, nepridáva druhý Peťo tam, frak. Peťo tam kosí po ňom a on nič. No, vlastne ten strieľa je do prázdna. Ale kľudne môže defuzovať, lebo A posledný... ešte Lagerko je... Balkón. Lagerko je tam a... šancu. Takže Takže veľmi pekné Kubis- pištolkové kolo od Bulls Tears, Sport. No, od Bulls Sport. že by dali na 9-9. Hlavne teda Tears a Kugis, ktorí naozaj veľmi pekne zahrali 2 fragy od každého z nich. Nie, Eonik, práve sa hrá prvá mapa, ešte sa nehrala druhá. Toto je prvá mapa, takže uvidíme. No vidíme, že Tčka idú do plného eka, iba nejaké 250 a jeden flash, to znamená, že to vybeh na mid, ako vidíme, všetci idú na ten mid. Vidíme, že iba jeden hráč je na mide, to môže byť úspešné kolo pre nich. No ale Kugis dáva Kugis triple kill a 4 a ide na ace. Ide na ace, Kugis ide na ace. No a nehajú mu to, nenehajú. No ale Kugis teraz pekne zahral. Sice to bolo eko, ale pekne. Ale pekne ich vybotil, určite áno, pochváliť treba chalana. Dôležité, bol tam sám a dokázali ich zastaviť úplne sám, takže klobúk dole. No a ešte. Teraz kúpili AKčka. Mali plán, takže si to Ale mohli dovoliť. Žiadne smoky, toto bude veľmi ťažké. Majú iba flashe, nemajú nič žiadne nahádzanie, takže... To bude veľmi náročné, za Tčka potrebuje ešte smoky, aby si obsmokoval určite časti mapy. Si dostal nejakú výhodu. No a idú Bčko. Tu B, hej. Ale chalani majú zbranie také MP7, čiže to není bojuje čo proti AKčkám. Metóda, No a- Peťo to tam otvárajú Je to veľmi pekne. 2v5. Metód ďalší frak a posledný 1v5. ostáva vlastne No a ozva Kugis. Kugis. A ten má 100 HP, no ale ide sevať M4. Plus všetky granáty má. Takže... No, ale či sa mu to podarí savenúť celkom Hantia. Takže neviem, či nájde tú správnu. A teraz akorát v podstate je Cinetic a teraz akorát dostal hlavu. Takže save sa mu nepodaril a dosť veľká mapa a nepodaril sa mu savenúť. No, Takže to je celkom to zaujímavé. Zaujímavé, hej. Takže to nedokázal. Utekal niekde na ten spawn, ale tam si ho odchytil jeden z hráčov. A naozaj teraz toto kolo veľmi pekne otvoril Peďo aj s metodom. To minulé teda, nie toto. Vidíme tu nejaký force od CT-čiek, jeden mak. No, zaujímavý nákup, a som sa... To teda To je veľmi stiakačka. zaujímavý. Ritter si zobral výpon na to long. No idú Metod so Cineticom idú cez long. Lagerko ide midom. No a je to Ačko. To vyzerá to- na Ačko. Bo tam ešte to neutočili. Jaký ten fake možno. Určite to vyzerá na A zatiaľ. Nikdy nevieš. Nie, Ale Kačka celkom bol fail. to celkom Infamasom. Pekne zahral. Hej, určite jeden má No, ale veľmi Metod máličko. je teraz za tým drevom. Čaká kým. No, tam Teraz Kugis Kugis skočí. je Ale ten najdôležitejšia čaká. pozícia. Na blízko, Peťo asi nevie o ňom. No, Kugis čaká. No Peťo je No, Kugis pekne frag dáva. No a cez long teraz prechádzajú. Cez long beha, Na prechádza plen, to- takže- A z plentu on netuší. Boris ten A už o nich vie. Cintic Už to plantuje. hlasí. Krásne teraz, no Dobre. tu sa nezahral. Tak ide do chrbta. Nádherne. A HMK to teraz neuveriteľne zahral. Teraz má easy, defuse.
No je to 10-9. No, zaujímavé finále, je to dosť napínavé. Tak, tak. Vidíme 5 AKčok, alebo AKčiek na strane. A akurát máme v Waterfall. čete Fullera, to je asi ten náš obľúbený, ktorý chodí s 590-kou, pravdepodobne. No akurát píše do chatu, že Metody je za drevom. A ten Metod je populárny hráč, ako tak to je nejaká teraz celebrita. Peťo dáva úplne. No a takže dáva tento. Pekný save na AKčko. No, pekné. Celkom teraz je to 3v3, takže... No ale všetci sú tam v drope. Pekný pík, odpíme sa. Málo HP. Pekný pík, Ale Kugis teraz pekne zahral Kugis. A Lagerko má 100 HP, ale... CTčka majú málo, čiže... Lagerkovi... No a pekne Kugis to... Kugis to teraz pekne zahral. Hehe. No je to 10-10, takže... Takže... Teraz akorát všetci rašujú cez drop, ale tak... Ale pekne, pekne. Pekne, veľmi Stali dvaja. Ešte. Tričík dáva ďalší krásny pík na Lagerka a posledný ostáva Peďo ešte. na Ačku. Peďo, ktorý ale Peďo no, ešte. asi nedá frak. Pretože má veľmi málo HP, dal dokonca trochuž. Čiže neskutočný play, teraz Peďo krásne dal troch hráčov. Ale s 15 HPčkami Jeden má ako... 15, jeden má veľmi málo, takže No ale... sa mu to môže podariť vyhrať. Ale Fritters má aj AWPčko, čiže to není bohviečo, ale... To nie je. Ale on vie s ním zahrať, takže... Hehe. No. Peďo, že by to obiehal, alebo safe? Obieha to asi pravdepodobne. Kotva 1, 2, 3, Vaci už sa na to vykašľal a zmenil si meno. Tak uvidíme, či sa Peďovi podarí dať tento ace. Ak dovolí si tvrdiť, že ak dá 3 tiers, ak sa mu podarí ho zabiť, tak má naozaj veľkú šancu vyhrať celé kolo. Teraz bude timing všetko. No. Ale s 15 HPčkami ešte narobí ešte aj pozri sa, problém. Určite. Sa teraz nesmie ukázať. No, 20 sekúnd. No a už od Sokolna to už má 1 HP. Stačí jeden wallbang a dovidenia. Tak. No ale nemá čas, teraz musí saveovať jeden z hráčov. No, ale... Ale dáva... No toto je neuveriteľný play od Peďa. Ktorý teraz sa... No a teraz sa niekde naháňali ako... Krásny, ej. Peďo dal, teraz zahral neuveriteľne. Nemali sa toho toľko báť, oni sa ho strašne báli toho Peďa, že im to dá a ak sa aj stalo. A vidíš, čo spraví jedno kolo, musí ísť do eka, oni majú plný nákup. Toto jedno kolo mohlo zmeniť celý zápas, dovolím si tvrdiť, ak ho aj nezmenilo. Pretože bolo veľmi dôležité, bola to výborná šanca, naozaj WoW a Kugis to zahrali pekne, no nepodarilo sa to vyhrať, Peďo tam kráľoval v tom kole. Peďo takže... teraz ako parádne. Theodoris, nehrám, písal som do tento, ja mám na mobile zapnutý Twitch, vieš? Takže ja som nehral. Ale teraz majú pekne do crossfire, kryjú si ten mid. No a idú Ačko, ale sú... Dvaja sú na mide, no. Odtiaľ celkom dobrá pozícia, strieľať. Tam iba hlava trší, takže... Celkom fajn. Peďo ten ide cez drop, ale dostáva hlavu. No a teraz Kotva ide do chrbta. Dáva 2 fragy, Bajsonko. Zrazu je to 3v2 situácia z ničoho nič. Tento, tak 3 tiers nevie. Ale... Ten strieľal do nikoho. Kugis nevie o ňom Cinetic. Cinetic nevie, ale teraz dupe. No a Cinetic dáva frak. Bola obrovská šanca vyhrania kola, ale ako si sa to nezvládlo. 3 tiers tam nejak nabehol do toho Fuller, vidíš to, keby tam je jedna 50, tak nemá šancu. To kto napísal? Čo? To napísal Fuller? A hej, Fuller napísal, hej. A.
Peťo je nový boh, teda spolu s Metodom. Báze sa toho Metoda, tak ako to je set. Metod, ktorý tam je najlepší hráč za Waterfall a je to najlepší, a je to boh. Je to boh. Ako ja ho nepoznám, neviem, nechcem urážať, ale je to boh. Je to 10-12, CTčka majú nákup, tak uvidíme, čo sa im podarí toto kolo. No ale teraz akurát to nevidel. Cinetic. To bolo zaujímavé, asi nevidel. Asi tam bol nejaký smoke iný, čo my nevidíme, alebo my ho No veď si teraz pikol zbytočne celkom, ale dal frak. Mohol ostať zatiahnutý. Tak. A MKčkovi to tiež nedá, teraz zostal hlavu, ale 9 HP nehal Metodovi. Tak, no teraz aj Peťo sa nejako rozbehol, pozri sa. Kugis teraz pekne, no nevidel toho hráča, tak to bude dôležité. Je to Bčko a teraz najdôležitejší hráč bude Wolf, ktorý bude musieť teraz dať naozaj veľa fragov. Ale má šancu to zratiť celé kolo. Nevedia o ňom. Metod teraz hodil dobrý na palmu tam. No Metod ešte. A posledný je. No, Kugis bude saveovať. No a jak to pekne vyzeralo pre Bulls aj za tú druhú polku, tak zrazu to začína rozpadať. Začínajú strácať pôdu pod nohami. No. CTčka nemajú bohvie koľko peňazí. Tak. Takže teraz bude ťažké dosť pre nich. Som si dať, kde pošľu Kugisa za kačkom. Som poslal si na to Bčko. Buď na ten drop, alebo tam na tú druhú stranu. No a čo máme? Zápas pozastavený. Asi si sa ešte niekto napiť, alebo vyšťať, alebo vygrcať, alebo čo? Začni sa smiať ešte fanúšikov, aký majú pauzu, tak sa začni smiať. A už je un pauz, takže... Skelo si teplý, si gay. Tak ako na tom sa moc nemám na čom smiať, vieš. Ale ja hej. To musí byť fakt epický moment, aby som začal tak smiať, takže ak taký príde, tak sa dočkáš. Ale už ako 9 hodín som mal spať. Večerníček skončil, ale dal som si ho natočiť, takže v pohode. Takže môžeme pokračovať ďalej. Potom si ho pustím ráno. No, pusti. Musím vidieť každú časť, sú teraz také dobré. Zaujímavé. Dobre. No, vidíme, že Bulls eSports idú eko, iba jediný Kugis kúpil. 570. Kugis má to akačko ešte čo? Akorát teraz ho dáva na budu, teraz som dôrazné hečko iba chodil. Teraz tam za krásne. hečko, tak všetky nahitoval. Stanky teraz krásne. Vlastne nahitoval. Ty si ideš vraj pizzu objednať, dobrú chuť. Tak, dobrú chuť. Ty slabý hráč. Ale traja, 4 sú na B. No a defaultne to hrajú, čakajú kým vyťahnú CTčka. No. A čo, v podstate celkom náčku. Lagerko teraz dáva frak. Ďalší metód, pekne. Lagerko dáva druhý frak. Pekne. No a Wolf teraz ide. Teraz je blbej situácia, prvú mohol to tam hodili. Tak. No jednomu ide to zad, vlastne Wolfovi. No, neviem či Wolf o ňom bude... nejde mu, ide mu dozad, no. Lagerko. Pekná hlava na Lagerko. No srnky sú tam. Mal špárke. Počakal. Posledný ostáva vlastne Wolf, ktorý stevuje akačko a beží na to B za dverami. Ale Wolf nečakal, že tam ešte pôjde jeden tak. No a Bulls eSport môžu kúpiť. Je on celkom fajný nákup, už by im aj patrilo. Tiež je 14. kolo. No a Waterfall Gaming, tí netrpia krízou finančnou. Tak. Takže v pohode.
Peťo si hodil pod nohy Bčko, že dokázal zabiť Wolfa. Hej. No, pri Tears dáva Farah cez smoke. Teraz ďalší Ale prichádzal to na teraz MKčka. pekne dal hlavu. I zviera, že idú, ale oni teraz také mali nádherné, tam som Teraz pekne kúpiť zabil za dvoch franky. hráčov. No ale ešte tam bol Lagerko. No je to 2v1, no ale Free Tears má málo HP, takže neviem. A pekne Lagerko, pekná hlava. A zrazu je 1v1. No a teraz AMK neviem či vie, kde sa nachádza presne, takže pekný flash teraz hodil, Hej. ktorý mu dosť pomohol. Takže on sa tam akorát pozeral. Či bude čakať, že sa hore postaví, ale krásne AMKčka to zahral teraz. pekne. No a Bulls Esport teraz dali kolo, takže im to dosť pomohlo celkom aj finančne. Hej. No je teraz ako taký nákup, len tá scoutka, no. Je asi problém. Metod háže smoke nejaký, Hej. ale vyhodili ho jedného hráča hore ku stromu, čiže to je celkom dobrá pre AMKčka pozícia. To je ešte aspoň nejaký frag, jeden frag, dva Druhý fragy frag. dokonca. To sú dva fragy za 100%. No krásne. Kolo Bulls Esport teraz zahral neuveriteľne parádne. Hej. Teraz zlikviduje, aha, teraz sa dostáva do situácie Waterfall Gaming, nemá nákup. Hej. Nemajú Musia ísť peniaze. Eko. Musia ísť jedine No. ak tak maximálne teky. Aj to Tak, im tak. nevinde. Takže... Eko a pravdepodobne to vyzerá na Ačko. Všetci midom. Čiže... Bulls Esport akurát majú dvoch na mide a sú otočení chrbtom obidvaja, takže je to Tak, celkom tak. zakrná situácia. Kuviz umiera. No a všetci midom, takže... No a teraz dostajú full flash. Takže... No ale... No. Takže to bude zaujímavé. Pekne. No, posledný hráč. Ale... Wolf teraz Zostáva pekne zahrá, teraz dva Peťo. fragy. Hej. Pekne. Oni tí chalani sú dobrí proste. Ako Bulls Esport teraz si to dokázali dve kola za sebou neuveriteľne pekne pokryť, takže Hej. uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej, teraz keďže má nákup Waterfall Gaming. Takže Akurát, že keď sa pozerám na tú tabulku, tak vidím toho Vaciho, na ktorý tabulku, naozaj- keď sa pozrieme, ktorý naozaj vytrča z toho týmu, žiaľ, z tej opačného konca. Naozaj sa mu nedarí. inovácia, no to nejak mi nejde. Ale nevadí, každému nejde, Hej, jasné, jasné. to máte v každom športe. No. Lagerko chce ísť na B. Hej, AMK opäť vypustený. No to je dobrá pozícia, tam dal v tej dva fragy, takže Hej. uvidíme. No ale idú Ačko z bomba. Cez long. A majú to celkom pokryté, celkom AMK sa teraz vracia na A. išiel na A, teraz zase naspäť na Ale B, takže v extrémne silnej pozícii Takže je teraz ten hráč, fakeol ktorý je drop. vzadu na Ačku. pekli Bčko a teraz sú 4 na B, robia chybu. Robia neuveriteľnú chybu teraz. Hej. Mali by to stiahnuť chytro na A, ale ešte, že idú pomaly Ačko. Teroristi CTčka môžu stiahnuť kľudne Hej. naspäť. Takže, Teraz Wolf dáva pekný frag na Lagerka. teraz, Vidíme ale teraz už sú Vacieho veľmi už silnej teraz dostal pozícii. gól, teraz ťahajú celý. Všetky CTčka stiahajú, takže... No ale Vede bol zakempený. No a Ale Vaci Vaci dajú ešte frag. dokázal jeden frak, škoda, ešte mohol dať jeden. Mohol dať druhý, hej, nepodarilo Tam to sa. bolo tesné. Uvidíme, či sa im podarí. A Feďo dáva ďalší frak. No teraz slávny metód, ktorý je populárny v čete, či niečo predvedie. Uvidíme. Je tu ďalšia pauza od Vaciho. No metód teraz nič. Takže uvidíme Peťo, že či zistí, že kde vlastne je. No ale... No pozrie sa tam, určite sa tam pozrie. No on sa tam nepozrel. Tak to urobil strašnú chybu teraz. Teraz by som ešte pozerám, že aké mapy to mali byť.
A mali by sa hrať, teraz sa hrá Kibble, potom by sa mal hrať Overpass a ak by bolo predĺženie, tak by sa mal hrať Train. Takže uvidíme. No vidíme, že 3 skúpil to sniper. Zajímavý nákup. Fúha. No ale on kúpil autolamu a ostatní nemajú nič. Neviem. Ten by ešte mohol ešte dropnúť, keďže už posledné kolo. No posledné kolo ako pre teroristov. No ak to vyhrajú, tak ideme na ďalšiu mapu, ktorá by mala byť Overpass. Ja teraz máme prestávka už. Príčina prestávky nevieme čo. Ako? No akorát, že musel ísť na vecko. Ne, Teraz si musíme počkať. tak. Ešte keď máme prestávku, tak poprosím follow. Thank you very much, my friend. Koľko že máš divákov na Twitchi? Ani neviem. Na Twitchi 36 divákov Wow, za pekne, zápas. pekne. Po obede bolo 61. Polovicu menej. Nevadí, nevadí. No, uvidíme ako zahrajú teraz. Ešte dropol Famas. No a toto vyzerá na rýchle Bčko. Je tvrdý rush. Tak. No, s tým... Pri ktorý zostáva boost. Autolamou ide... Zostáva boost, ale ho zabili ide akurát. absolútne. Takže... Robil Teraz nič. Peďo pridáva ďalší frak. No a toto vyzerá ako posledná šanca. No, No. toto už je koniec. Peďo ide akurát Jedna dokrta V5. Fidisovi. Peďo teraz dobre zahral túto hru. Určite áno. Teraz by sa mala meniť mapa na Overpass. Uvidíme.